Predstavujeme si finalistov a ocenených autorov a autorky 24. ročníka literárnej súťaže Poviedka 2020. Ja keď som túto literárnu súťaž začínal v roku 1996, mal som 32 rokov. A počas tých 24 rokov, ktoré nasledovali, som sa zoznámil s veľkým množstvom, je to viac ako 300 ľudí, ktorí boli v tejto súťaži ocenení, ale máme teraz možnosť zoznámiť sa s niekým, kto má nejaký primát. Dovolte, aby som pri tomto mojom premiérovanom prvom online v živote, prvom online rozhovore, privítal na druhom konci republiky pána Štefana Ciglera. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Tak som veľmi rád, že ste nezostali v mojej pamäti zafixovaní z tejto jedinej fotografie, pretože toto je jediné, čo o vás viem, táto fotografia, ale že vidím, že je to živý človek. Kde sa teraz nachádzate? Momentálne sa nachádzam v Detve. Detva je taký môj druhý domov. Ale nežijete v Detve, že? Pokiaľ viem, tak je to Liptov. Žijem na Liptove, hej, pri Liptovskom Mikuláši, v jednej malej krásnej dedinke, ale chodím aj sem, pretože tu mám kopu známych, práve z takých umelecko-amatérských kruhov, hej, skupinu výtvarníkov, skupinu literátov, ktorí sa zhromaždili tuto okolo jednej skupiny, ktorá sa volá Arteska, a tak som ja veľce rád chodil. No, z tohoto dôvodu. Určitým spôsobom máme niečo spoločné. Ja, ktorý sa pohybujem medzi začínajúcimi autormi, som pre nich starý pardal, ktorý už jednoducho tých 24 rokov sa venuje literatúre, alebo 30 rokov ako vydavateľ sa venuje literatúre. Vy ste tiež dosť neobvyklý debutant. Vlastne toto, táto poviedka, ktorá bola ocenená v tomto ročníku, je, myslím si, že prvá publikovaná vec od vás, že? Je to prvá knižne publikovaná vec od obja, lebo to neznamená, že som nepísal. Ja som z toho už napísal celku peknú kopku, dávam to väčšinou cez internet, som členom skupiny Pars Artem, ktorá rozkúpila niečo také ako internetových autorov a v rámci nej píšem aj poéziu, píšem aj prózu, viac je teraz prózu som sa sústredil a tiež je to troška také, že moja história je troška taká zložitá, lebo som sa s literatúrou vlastne začal zaoberať na strednej škole. V strednej škole som mal určité... To bolo ešte vtedy, keď Franz Josef robil tú školskú reformu a Mária Terézia... Hej, či... To boli dobré časy, lebo to boli časy, keď sa skutočne čosi dialo. Bolo to strašne zaujímavé. Osamelí besi, ktorí vznikli, mladá tvorba. Čiže hovoríme o 60. rokoch minulého storočia. Hovorím o 60. rokoch. No, a do toho mi skočilo, už som začal... Skočili tanky. Tanky do toho skočili. Skočili mi do toho tanky, skočili mi to, že ma poslali do školy preč. Ako si troška, hej, čo ma potešilo, lebo už som nevedel, čo by som s mojou profesiou, jak robil, študoval som filozofiu. A jednoducho som zmenil celý svoj život. Čiže 20 rokov normalizácie a človek nevedel počas tej normalizácie, že či to skončí alebo nie. 20 rokov ste boli odstrihnutí od toho, čo vás v 60. rokoch nadchýnalo a čo vás viedlo k umeleckej tvorbe. Zrazu som to strátil zmysel a začal som robiť na jednovisku na ústave, kde ma to strašne bavilo. A jednoducho som sa už zaoberal niečím iným, zaoberal som sa ochranou životného prostredia napríklad, lebo to bola výskumný ústav, sa zaoberal našimi vodami. No ale to je vedľajšie. Dôležité je to, že potom sa veci zmenili a som robil aj prekladateľa a tak ma napadlo, a prečo ja budem stále písať, prekladať to, čo napísali druhý. Hej? Kúsim sa hrať o slovo. A tak som to začal hrať. A pre mňa je to hra. Tak vám.
Pre mňa je literatúra hra. Keď mám na to náladu a keď mám nápad, tak sa tým začnem hrať. Napíšem si pár slov, pár viet, možno aj holík, alebo nezaujímavý. A teraz tie veci začínam skladať. Ja hrám s tým vietami. A ten druhý začiatok literárnej tvorby, lebo 60. roky sa zrejme uzavreli dosť skokovo, a ten druhý literárny život, tá tvorba, sa rozvíjala postupne, alebo revolúcia, hurá, môžeme si robiť, čo chceme, a odteraz som znovu básnikom a prozaikom. Chvíľu to ešte trvalo. Ono to potom, tak vám poviem, že... Pre mňa je to osobná záležitosť, taká subjektívna celá tá tvorba. Ja si nevymýšľam veci, ktoré som nezažil. No, vymýšľam si, hej, ale vždy je tam niečo kúsok. Čiže ja sa s tým, neviem, si to není dobré slovo, ale poviem to, liečím. Viete, zaoberám sa otázkami, zamýšľam sa nad sebou, na to, čo som prežil, na tým, čo som sa naučil, lebo zasa mi z tej filozofie, čo si zostalo, a myslím si, že sa mi tam aj odráža, čo si, pokiaľ bola možnosť podať môjho tvorbu, tak ona je veľmi taká. Toto je taká menej dôležitá táto poviedka, ktoré teraz hovoríme. Napriek tomu, že hovoríte o tom, že hlbate v sebe, táto poviedka bola vyrozprávaním príbehu určitého úseku života hlavnej postavy. Hovoríte, že sa snažíte opisovať reálne udalosti, ale tuto sa mi to zdalo, že je tam ten umelecká nadsázka, a ja som na tú hru pristúpil a tú poviedku potom som veľmi hladko precítil, ale nie sú tam žiadne hlbavé filozofické myšlienky, ktoré ťažia súčasného človeka. Áno, toto sa preto hovorím, že sa troška líšia. Hej. Ja, keby som to tak priblížil, ja mám také povedky, ktoré nadviezú na Schopenhauera, jeho svet ako predstavu. Napísal som povedku, kde sú verbálne filmy napríklad, scény zamontované do toho scenáre z jeho filmov, hej, a povedal o tom strašné téme o hľadaní Boha a hľadá ho cez strach. Hej. Tá hlavná postava sa snaží sa dostať do stavu strachu, lebo je z toho názoru, ja som tiež to, že Boh, cesta, Bohu ide cez strach, že sa bojíme niečo. Že sa bojíme niečo. A to sú už také potom troška zložitejšie a nie, a možno nie pre až širšiu verejnosť tak prístupne. Toto je troška iná. Táto povietka vlastne hovorí o nejakých dvoch, troch hodinách v živote jedného človeka, ktorý zažil niečo, s tým nerátal. A teraz sa s tým nejako chce vysporiadať. V určitej situácii, v určitom životnom postoji, o pocite, na ktorý naráža. A niektorí sa hovorí, že to je troška o rodinnom násilí. Ale nie je to, to je práve naopak. To je o tom, ako niekto v sebe to násilie potlačí. Tá poviedka končí napríklad tým, že to som tak volal, hej, Muchov pokojník, že hodí pokojník. Nehovoríme záver, budeme počuť ukážku. Bavíme sa o filozofii diela a hlavne o filozofii tvorby. Chcel som sa opýtať jednu vec. Zúčastňovali ste sa niekedy literárnych súťaží, alebo táto literárna súťaž bola... Prvá. Lebo to je dosť zaujímavé, že keď sa vlastne zúčastňujete aj literárneho života v tej vašej literárnej komunite. Pravdepodobne sa aj bavíte o recepcii tej tvorby, snažíte si možno robiť jeden druhému kritikou. Nepozbudzovalo vás to? Však na Slovensku je nás strašne veľa literárnych súťaží. Viete čo? Moc nie. Skutočne to bol, pre mňa bola tá literárna tvorba tak troška hrou. A bolo mi vždycky radosťou, keď som na nejakom stretnutí, hej. My sa tam stretli s nejakými priateľmi a sme sa tam bavili, občas som mal možnosť niečo predniesť.
občas som len počúval a v podstate mi to stačilo, nemal ambície, ja som troška taký kritický. Tak vám to poviem rovno, že kritický k sebe aj kritický k tej literatúre. A môj názor je, že trh je presýtený priemernosťou. A nemám chuť rozmnožovať tú priemernosť. Ja som sa Áno, nech sa páči. Hej, ja som sa dočítal teda v tom vašom medailoniku, že sa venujete aj fotografii, vizuálnemu umeniu. Ako táto akoby sebarealizácia v tom vizuálnom a v tom hĺbavom v literatúre, ako sa to rozdeľuje, alebo či sa to nebije vo vašom živote? Nebije sa to. Myslím, že aj toto, čo robím, je dosť také, by som povedal, nechcem to nejako, aby to nevyzeral, že som namyslený, ale snažím sa o určitú originalitu. Snažím sa v tom výtvarnom umení hľadať niečo, čo nie je. Niečo nie je tak na trhu. Ale predsa len to... Spájam fotografiu s malbou. Moje fotografie vyzerajú, ja ich malujem následne v podstate. Je to malba. Presne toto sa chcem opýtať, teda, že vidieť, že ste tvorivý človek, že ste húževnatý, neúnavný, keďže ste sa vrátili naspäť a opäť pokračujete, pravdepodobne sa tým umením zapodievate celý život. A ako to rozlišujete? Teraz budem tento deň ráno vstanem, budem fotograf, alebo dajte sem ten počítač, že naťukám do toho niečo. No, presne tak, ako som povedal, že pre mňa to je hra. Viete, kedy sa hráte? No, keď máte na to chuť. Hej? No, ale ja mám dosť často, takže to neznamená, že by som to niekde ostrkal na nejaké nedelnejšie, poobednejšie návody. Hej? Ale v podstate je to pre mňa hra a je to ozaj o tom, že mám chuť. Ja mám napísaný jeden román. Hej? A písal som ho 6 rokov, 7. Lebo v podstate, neviem, koľkokrát som ho prešiel. Veľakrát. No a čo s tým románom? To ste písali pre seba? Neponúkali ste ho nikde za tie roky? No, ponúkal som ho asi dvom či trom vydavateľstvám. Najviac ma potešilo, keď mi odpovedali, že je príliš múdry. Čiže to bola recenzia v takto vtesnaná do pár slov, hej? No, podstate sa otočili mi ho, že ho nedajú do toho plánu, lebo ako si, že je tam veľa filozofie, no není ľahký, no. Není to moc komerčná záležitosť. A je to... Nechcem o tom hovoriť, lebo to by bolo strašne nadlho, ale je to niečo, čo vychádza z filozofie existencionalizmu. Jean Paul Sartre a ďalší, nebudem tu. A je to vlastne o zodpovednosti, o rozhodovaní a prijatí zodpovednosti za to rozhodovanie na jednej strane. Je to o tom, že niekto sa podriadi nejakej vyššej sile, vie, že to není správne, nedokáže sa rozhodovať, to je tak také spoločenské úrovni. A druhá línia je o tom, že rodinné vzťahy, kde žije v rodine, kde je také nejaké odlúčenie všetkých tých osôb v tej rodine. A on napríklad žije sám v spálni, ktorá kedy spola manželská, ale to je jeho pracovňa, a manželka mu dáva jedlo pred dvere do tej izby, hej? Absolutné odlúčenie tých postav. Sú tam ešte deti je to zložité, no dve linie to má, tieto dve linie to má.
Mne sa páči to. Vy ste vlastne pred tými, ja neviem, 6-7 rokmi anticipovali toto obdobie, keď musíme všetci nosiť rúška. Chvála Bohu, keďže ste tak ďaleko, nemusíme tie rúška mať. Ľudia v súčasnosti, v tejto dobe, tento rok konkrétne, zažívajú niečo, s čím, na čo neboli pripravení, s čím nepočítali. Že prestane ich bežný systém života. Vy ste napríklad podobný pocit zažili to, že ste zažívali určitým spôsobom rozmach, poznali ste sa s ľuďmi, ktorí boli umelecky tvoriví, navzájom ste sa ovplyvňovali a odrazu tam sa neprirodzene uzavreli tie vzťahy, odsťahovali ste sa, prestali ste na 20 rokov fungovať. V súčasnej dobe sme zažili niečo podobné, že sa v marci jednoducho zavreli ulice, bol zákaz vykázania, neviem čo, zažili sme proste všeličo možné, aj chvíľku uvoľnenia, ale teraz znovu nejaké pritvrdzovanie tých podmienok a podobne. Vy ste sa týmto zapodievali, takýmto stavom v tom svojom románe? Viete čo, celým spôsobom áno, lebo ten román je trošku, ja by som nazval, že absurdná filozofická, absurdný filozofický príbeh. A toto, ale snažil som sa túto dobu tiež do toho zamontovať, lebo práve to, ako sa s nami hrajú niektorí páni, či nám sa snažia náš život troška dirigovať. V mojom románe to ide ale do absurda. Keď aj prichádza autobus, aby som to približil, keď prichádza autobus, tak všetci naraz sa pozrú doprava. Keď sa jeden pozrie doľava, všetci na tej zástavke sa pozrú doľava, lebo všetci sú už rovnakí. Pretože tento, to ich tam riadi, prišiel k tomu názoru, že preto sú vojny, preto sú spory, preto sú mŕtvi na uliciach, pretože máme každý rôzne potreby a sme všetci rôzni. Jedine riešenie, budeme všetci rovnakí. Takže problém. Problém je v tom, že keď v systéme kolečko tam také prestane haprovať, vtedy sa to všetko naruší. No a narušilo sa to, že môj hrdina si povedal, hej, nie. Ktorý to vlastne tvoril, ten svet, a on si povedal, nie, búrim sa. No a tým vlastne začal konflikt v tom románe. Námet na ten román, ktorý ste začali písať, už bol hlboko predtým, alebo prišiel počas písania? Prišiel počas písania. A forma sa tiež formovala počas písania, alebo už ste vedeli, že kto bude rozprávač, akým štýlom, akým tempom to bude vyrozprávané? Nevedel som nič. Ja to všetko takto píšem. Básen, keď začnem, neviem, ako skončím. Ja keď začnem písať poviedku, ja vôbec neviem, ako skončím. Ale budeme vedieť, ako začína. Budeme vedieť, ako začína a ostatné ostane pre čitateľov. Vítam u nás na pódiu v štúdiu Luba Bukového, ktorý prečíta úryvok zo začiatku tejto poviedky. Štefan Cigler, Muchov popolník. Je piatok ktoréhokoľvek ročného obdobia. Ktoréhokoľvek, pretože strom pred domom, v ktorom žije mucha, vyschol a nemení sa podľa ročných období. Možno nie je ani piatok, lebo na dni v týždni nezáleží, pretože od zajtrajšieho rána bude môcť ležať v posteli bez ohľadu na kalendár. Nie len zajtra. Nie je nakoniec ľahostajné, ktorý z vetrov zlomí suchý strom? Neveselé sú dni, v ktorých stratil význam kalendár. Nakoniec, kalendár nie je podstatný ani pre túto poviedku. Podstatné je, že mucha sa cíti ako zlomený strom. Mucha sedí naposledy v autobuse na ceste z práce domov. Na kolenách má aktovku s mastným papierom a s prázdnou zápalkovou škatulkou. Mastný papier mu zostal po 10:00.
Prázdna zápalková škatulka je nepodstatná. Mucha si kúpil nový zapaľovač. Aktovka ešte v sebe skrýva niekoľko omrviniek, inak je prázdna. Očami sa opiera o postaršiu, menej vzhľadnú ženu, ktorá sedí na sedadle oproti Muchovi. Žena Muchu vidí, Mucha ženu nevidí. Pretože pestuje v sebe zlosť, dcéru bez nádeje, ktorú si odnáša zo svojej kancelárie a pevne sa usadila v jeho bruchu. Žena však vníma Muchov pohľad inak. Sladko sa usmieva. Celým štátom trasie kríza. Dalo by sa to pochopiť, ale výpoveď dostal ako prvý a ako jediný a pritom práve vo chvíli, keď slová o ukončení pracovného pomeru leteli z úst jeho šéfa do Muchovho ucha, práve v tom momente vykuklo spoza čierneho oblaku slnko a Muchu nakrátko oslepilo. Celý deň sa na oblohe prevaľovali oblaky. Občas sprchlo, bolo nevľúdne. Ale v osudnej chvíli, akoby slnko nechcelo zmeškať Muchovo poníženie a lúčom sa oprelo o tvár čerstvého nezamestnaného. Keď sa to dozvedel, krátky, tiež účtovník, mladší a neskúsený, ešte aj na WC šťal s úsmevom a v kancelárii si popiskoval samozrejme falošne akúsi jednoduchú melódiu na ľudovú nôtu. Aj drobová vrátnička stará ježibaba, dôležitá ako odpojená anténa na komíne, sa uškrnula, keď odchádzal z budovy svojho zamestnávateľa, teraz už bývalého. Na čo som sa snažil? Pracoval za troch, riešil za šéfa rébusy, radšej som sa mal venovať literatúre a písať poviedky. Premrhal som tam roky života a množstvo svojho talentu, vyčítal si Mucha a nevedel si predstaviť, ako oznámiť dnešnú udalosť Muchovej, s ktorou sa delil o rovnaký hrniec, stôl, vysavač a posteľ. Ďakujem, Ľubo Bukovi. Ďakujem a pozdravujem. A ja ďakujem. Takže počuli sme ukážku a zastavili sme ju práve v tej chvíli, keď čitateľ začína byť v očakávaní, čo sa vlastne udeje. Toto bolo antré, áno, zhodnotenie situácie. Chcem sa opýtať jednu vec. Ako dlho ste písali túto poviedku? 6 rokov alebo len 4? No, takto. Ja som ju napísal som ju za deň. A dorábal som ju, neviem, mesiac? Ale nie stále, samozrejme, hej. Jednoducho som sa k nej vracal. Čiže bola napísaná v jednom švungu, toto antré bolo akoby, táto úvodná kapitola bola akoby námetom a potom sa to začalo rozvíjať a sám ste netušili, že čo bude ďalej? Ja som, tak vedel som, o čom to má byť, hej, to som vedel, ale som aj vedel, že tam budú tie dve roviny. Áno. Ale som nevedel záber, koniec som nevedel v tom momente. Ako to ukončil? Netušil som. Pán Cigler, ja vás chytím za slovo. Netušíme, že ako skončia naše životy, ale ja vám prajem, aby ste ho mali čo najdlhší, aby ste dokázali čo najviac napísať a aby ste konečne oddebutovali. A k tomu je táto literárna súťaž naozaj veľmi vhodná. V tejto súťaži začínala, povedzme, polovica súčasnej slovenskej literatúry. Sú tam autori, ktorí o 10 ročie už chodia so svojimi knihami po Európe, s prekladmi a na besedy, na festivaly a tak ďalej. Ja by som vám veľmi prial, aby ste to zažili a budeme spolupracovať. Pán Cigler, gratulujem k prémii, je to naozaj veľký úspech a prajem všetko dobré, hlavne toho zdravíčka. Štefan Cigler. Ďakujem pekne.